treskúcej zime uhorský snem v Budíne zvolil Mateja Huniadyho, známeho ako Matej Korvín, za uhorského kráľa. Matej, mladý a odvážny panovník, čelil výzvam upevnenia kráľovskej moci a ochrany krajiny pred tureckou hrozbou. Kronikár Ján z Turca ho ospevoval ako vládcu obdareného schopnosťami, ktorý priniesol krajine poriadok a mier. Matej čelil rozbrojom a po dosiahnutí plnoletosti s tvrdou rukou potlačil moc šlachty, čím stabilizoval pomery v krajine. Vďaka tomu získal povesť spravodlivého kráľa, starajúceho sa o blaho poddaných. Matej podporoval rozvoj miest a remesiel. Najväčšie mestá na Slovensku boli Košice, Bratislava, Trnava a Bardejov. Založil v Bratislave prvú univerzitu na Slovensku, Akadémiu Istropolitanu, čím výrazne prispel k rozvoju humanistického vzdelania. Napriek úspechom doma sa mu nepodarilo zastaviť turecký postup na Balkáne, keďže sústredil svoje vojenské sily proti českému kráľovi Jurajovi Podebradskému. Matej síce ovládol Moravu a nechal sa korunovať za českého kráľa, no jeho expanzívne vojny nepriniesli krajine očakávaný prospech. Počas jeho vlády sa na Slovensko dostávali valašskí pastieri z Rumunska, ktorí sa postupne asimilovali. Slovenské etnikum sa v mestách posilňovalo a mestá ako Žilina, Trenčín či Skalica sa stali centrami slovenskej kultúry. Matej Korvín zanechal po sebe odkaz silného a spravodlivého panovníka, ktorého vláda formovala dejiny Slovenska a celej strednej Európy.